Takže z tej úrstu to keď, a som sa snažil, aby to nebolo sa len pokecal, pokecal, minulý deň som mal nejaký grov. A teraz som sa rozhodol, že na čo minulú, bolo to keď strašne moc populárne, že aký na to, ďakujem, že ma aký na to, že čo som robil. Ok, opasne. Keď si, pokiaľ to nepoznáte, tak sa si... Čo? Fuj, inaktív. Tak, vlastne... On sa to chcú hľadiť, na čo myslíme, a myslím, že si o tom každý počul, takže poďme. Ale aby to zase nebolo až tak iné od našich tém, tak sa teda rozhodčím niečo teda urobiť. A uvidíme na tomto videu všetko z jedného. Začneme charakter. No tak. Dobre, takže loaduje sa Dežo. Takže a poďme, takže prvá postava, ktorú ideme urobiť, je aby to bol, je, bude to Frisk, ok? Frisk. Takže je tu charakterálny person? Nie. Je to dievča? Oh. Oh, don't know. Ja, v Pokémon TV Animated Series? Ako animovaný nie. Takže does your character stand on two legs? Áno. Do you have hair? Yes. Yes, hry. Áno, yes, hry. Ja sa to môžem, jak to vyštiť? Yes, yes, on the table. Musí zelené, nie, nie je to chara. Je to decko, áno, je to decko. Died their hand on. Nie. Je to ich charakter kamera do skrotu? Áno, je. Ale to cute. Áno, je to frízdová práca. Tých pekmen na hlave. Tak pôjde teda uhádol, ale som nadržaný, ale ideme play again. Máme si to play again. Ale ja by som chcel ísť naspäť, prosím. Buď to objekt, objekty. A ideme spraviť Pokéball, lebo Pokémon Pokétail ideme. Takže Pokéball. Does it have wheels? Nemá Pokéball kolesa. Spôsobne. Je to elektrický device. Áno. Neviem. Can we play with it? Nie, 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 ja sa s tým. Nech sa do toho chytíš. Can it be found in houses? Yes. Ja sa ani zomor. It's connected to a wire. No, nie, nie, nie to s wireom. To bola tedy powered. Don't know. Can hold with a single. Áno, môže byť ho držený v jednej ruke. To je iba... nie, nie, to len preto spri. Nie, nie je to do ús. Nie. Nie. Make a noise. Yes, robí to zvuk. Nie, nie, to by nás... We come on during a war? Can't be dangerous, nie, Pokémon ide. Taking pictures, nie. Does it have short hair? What the f... Ja žiame objekty. Is it bigger than food? No. Is it round? Yes, nič dobré. Video games, yes. Is it in the Middle Ages? No. Is it Pokémon už je na to. Is it red? Yes. Is it red? Ešte different codes? Yes. Dal to. Dal Pokéball. Ty si koň, yes, je to Pokéball. Ne, ale ideme ešte naspäť, chlopče. A dáme si poslednú tému Animals. Ale aby sme ho úplne zmiatli. Takže keď ideme na Animals, tak si dáme, aby sme ho úplne mega zmiatli. Jak sa to... Toto. Niečo ťažké. A buď to...
to bude črievička. Pokiaľ neviete, ten malý živočík, počkaj, ja ho rýchlo vyhľadám. Už ja som to vidieť, kvôli ho vyhľadám. Črievička, proste toto. Tento živočík. Čo to nechám? Okay, dobre. Takže má to tlapky? Nemá to tlapky. Ani nemá to 4 nohy. Áno, žijú vo vode. Nie je ťažké. Fins. Čo je fins? Don't know. Čo je fins? Plex. Nie, nemá to nohy. Nie, nie je to nebezpečné. Nie, nemôže to byť. Keď ty eyes nie. No see, yes. Yes, Dimiko. Jak to? Fast. Neviem. It has your animal, it nie. Can be green. Which guy? Is rich. Is... Odka presvetná, no. Probably. Your animal quite, yes. Can your animal be eaten, yes. Does your animal live in a house? No. Can your animal be used with diabetes? Can your animal be used? But no. Bushy tailed a ty si... Ho môj, tie jeho preklady, díky. Chlopci, ja mi potrebujem prekladať, rozumiete to? Ja keď som to hrával ako menší, tak to určite nie je nejaké bullshity dit. Za mojich mladých čiaž sme ešte nemuseli preklade. Huňatý morský. Okej, asi... Nie. Kadlis. Nie. Nie. Continue. Ide, to ešte pokračuje. Ja som ešte nič o to, ja som to hľadal. Čiže na zemi nie. Nie. No. Naked. Nie, nemá oči. Nie. Holtings nie. Nie. Parasite nie. Yes. Mouth in your mouth. Guy, not like... Should legs in here? Yeah. Puffish. So 9 centimeters in here is 100% nie. Yeah. Nie. Long body. To be a yes. Tube shaped. Ja možno mám zle, takže... Tube shaped. Áno, je dosť tube, akože toto je tube. Jo, tak skupče. Yes. Yes. Lay X. No. Slider. It's cheeks. Living near. Áno, Bea, poviem mi, čo, ako chlapče si blízko, a poviem mi, čo je to. Áno, Bea. Obcistíme, že... Áno, Bea. Mňa späť do prekladača. To som ťažké dáčko. Ameba, chlapče si blízko, ale nie. To je fajn, nie. Nie. V slanej vode? Žijú v slanej vode? Wikipedia. Žijú v slanej vode. Pohybne. To je nejaký tiež. Nie.
tým. Tentacles, no. Tak víc. A jak je mám? Nikde si ní. Nie, nemohu. Nie. Pivo nie. Nie. Oops. Nie. Does your animal live in a swamp? Yes. Punch, nie. Sto racing, čiže pôjde na nie, nepôjde. Nie, nemohu. Flat. Áno, je flat. Hard body, nemá hard body. Is your animal often by the water? Yes. Sleepy. Can people sleep? Nie. Mortal. Čiže je môj táv. Chlopče, na mňa musí zvlášť. Mortal Kombat. Volím si môjim researchom, sa to video natiahne. To by také krátučké videjko a to som natiahol. Smrteľný. Áno. Sticky, donno. Deep sea creatures, nie. Toto vyzerá dosť ako čerievička. No. Chlopče, je si veľmi moc blízko, že poviem, že áno. Vlastne, není to presne čerivička. A chlopci, ty buzerán, natiaľ som mi tak dlho video. Takže tu sa s vami teda ľúči Little Creeper. A čaute. Počkej, chlopci, dám mindfuck, vlastne. Dáme na mindfuck, pôjdeme na môj channel. Čo mi na to? Oh shit, mindfuck, som na môj kanál. Čaute.